příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mými dnešními hosty, dokonce i zahraničním hostem, jsou pánové Kutnohorský, dobrý den, a Legát. A s nimi přišla věda. A věda na základě výzkumu, zkušeností a bych řekl zkušeností velmi zajímavých s pijavicemi, že jo? Ano. Jak dlouho pracujete? Jste pracoval s pijavicemi? Ještě stále pracujem s pijavicami a je to spolu už tento rok 18 rokov. 18 roku. Spousta lidí, bych řekl, se pijavic spíš štítí, ale jsou to nesmírně užiteční tvorové, že? Ano, pijavice jsou neuvěřitelným produktem přírody, který dokáže pomoct úžasným způsobem tělu. A momentálně se dostáváme do situace, kdy tuto terapii používá nejen alternativní medicína, ale i klasická medicína. A to je právě z důvodu, že nedokáže ta farmácia ještě dnes dostatočným způsobem nahradit ten efekt a tu symbiózu tej pijavice. Mm-hmm. Ta účinná látka v pijavici, ta nejznámější teda spíš, je hirudin, že jo? Áno, to je látka, ktorá bola objavená v roku 1884 Highcraftom. A vtedy vlastne nastal obrovský zlom v používaní pijavic, lebo dovtedy bola taká predstava, že pijavice liečia tým, že berú krv. A v tomto roku sa zistilo a potvrdilo, že pijavica pomáha ľuďom tým, že do tela vstrekuje nejaké látky. No, tieto látky voláme bioaktívne a ich dokopy 150. Myslím, že nejhorší je, že lidi dodnes si myslí, že léčení pijavicema je, že si bere krev a neví tady o tom hirudinu a ostatních enzymech. Ano, je to pre mňa v skutku prekvapivé, ale velmi veľa ľudí, keď sa prvýkrát reálne stretnú s pijavicami, tak je to pre nich v podstate novinka, tak ako vravíš. Tohle tě vlastně inspirovalo k tomu, že si dostal nápad nejak napodobit to, co ta pijavička umí. V podstate áno, ale ten skutočný dôvod, alebo ten skutočný spúšťač, že prečo sme sa vôbec začali zaoberať niečím, čo by aspoň šťastí nahradilo účinky pijavíc, lebo bolo hlavne to, že niekedy sme sa ocitli v situáciách, ako keby sme boli tak trocha v koncoch. Myslím tým hlavne to, že nie všetci ľudia môžu mať priložené pijavice na sebe, potom nie všetci ľudia, ktorí môžu mať priložené pijavice na sebe, ich môžu mať dostatočné množstvo, lebo vznikajú proste určité reakcie po pijaviciach, ako je opuch, krvácanie a rôzne iné. Môžeme povedať, že z časti komplikácie, aj keď je to súčasť celej tej terapie. No a ten hlavný dôvod bol ten, že veľmi veľa ľudí, ktorí už reálne majú problém, na ktorý pijavice sú vhodné, tak sú nadstavení na liekoch, ktoré sa nemôžu kombinovať s pijavicami lekárskymi. A to bol hlavný impuls, alebo hlavná myšlienka, s ktorou sme sa dlhodobo trápili, že ako vlastne poskytnúť tú možnosť alebo ten benefit pijavic aj ľuďom, ktorí vlastne nemôžu tie pijavice použiť. Ja som medzi tí šťastné, ktorí je mohli použiť, že mal som si nejvíc 9 na sobě, jo, a ten... Říkám, je to v podstatě zázrak, protože lidi třeba jí některé výrobky na posílení kloubů, ale oni mají vlastně ty kanálky ucpané, takže se tam ta výživa nedostane a ta pijavička, ten hirudin, ty enzymy, ty kanálky uvolní a pak se může i vyživovat, že jo? Ano, přesně tak. To je jeden z těch největších benefitů, že velmi málo lidí to ví, ale a krv ako taká sa považuje za tzv. Tekutý orgán. Jo. No a krv ako tekutý orgán dokáže mať až vyše 120 rôznych vlastností. A pijavice svojím potenciálom majú vplyv takmer na polovicu z týchto látok. No a tá myšlienka sa opiera aj o to, že v podstate všetky svetové liečebné filozofie od tradičnej čínskej medicíny cez indickú až cez staroslovanskú a africkú medicínu, tak všetky tieto medicíny sa zhodujú v tom, že ak má človek problém, tak v prvom rade by si mal dať do poriadku krv. A keď si dá do poriadku krv, tak má minimálne polovicu problému vyriešeného. A
tento potenciál, alebo túto myšlienku sme sa snažili preniesť aj do tohto produktu, do Hero do Vitalu, že sme sa snažili dať ten benefit tých látok, toho účinku na to telo do vlastne tejto krabičky, do tých kapsulek, ktoré tam sú. Myslím, že hodně lidí, bych řekl, takových už osvícenějších ustupují od léků klasických, farmaceutických, protože si taky někteří i vzadu přečtou všechny ty vedlejší účinky, co ty léky mají. A ty přírodní látky vlastně jsou v takové harmonii, že ty vedlejší účinky nemají, že? Ano, většina z těch látok naozaj nemají vedlejší účinky. Aj keď samozřejmě vždy platí to staré pravidlo, že aj dobrého priveľa škodí, hej, takže zjesť kilo cesnaku naraz asi nebude dobrý nápad, tak samozřejmě to bude platit aj pri všetkom ostatnom. Ale v tom princípe, o ktorom hovoríš, tak naozaj nie sú tam žiadne vedlejšie efekty alebo nejaké žiadne vedlejšie reakcie alebo problémy, ktoré by mohli vzniknúť pri dlhodobom užívaní niektorých druhov farmaceutických prípravkov. Ja mimochodem znám človeka, ktorý opravdu to česneku tolik sní. On to prežije, ale jeho okolí ne teda. Že bychom přišli k jádru věci, prostě řekl bych, že to je docela kumšt napodobit to, co ta pijavka nese sebou. Z čeho se to skládá, tedy ten Hero do Vital? Tých látok, ktoré tam sú použité, alebo tá zmes, ktorá je tam použitá, tak tých je naozaj pomerne veľa. Pokiaľ by vyslovene našich divákov zaujímalo, aké je konkrétne presné zloženie, konkrétne látky a s konkrétnou účinnosťou, tak všetko to máme rozpísané podrobne na našich weboch. Ja by som to skôr povedal iným spôsobom, aby naši diváci pochopili, ako to vlastne vôbec vzniklo. Tak v tomto prípade ten kunč viac menej skôr spočíval v 3,5 ročnej práci a hľadania ekvivalentu látok z prírody. Totižto na to, aby sme mohli tento produkt splniť jeho účel a používať ho v kombinácii s konvenčnou liečbou, to znamená s liekmi, s antikoagulantami a rôznymi inými ďalšími, tak sme potrebovali nájsť látky, ktoré sa môžu kombinovať s týmito liekmi. Takže na začiatku bolo to, že sme mali pijavicu a tá pijavica je preskúmaná. Tam je presne definované, koľko bioaktívnych látok má, v akom percentuálnom zastúpení, aký majú účinok. Takže naša 3,5 ročná práca spočívala v tom, že sme hľadali naozaj všade po celom svete, asi pravdepodobne iba okrem Antarktidy, ale naozaj na každom kontinente sme hľadali bylinky, ktoré majú podobné vlastnosti a podobné chemické vzorce, ako majú látky z pijavic. A tým sme vlastne dosiahli to napodobenie toho účinku tých pijavíc. To znamená, že sme sa inšpirovali pijavicami a vznikla vlastne substancia, zmes čisto 100% prírodných bylinných a rastlinných teda látok, ktoré sa vmestili do tejto kapsulky. A aj tú kapsulku sme uspôsobili takým spôsobom, aby mohla byť vhodná aj pre vegetariánov a vegánov. To znamená, že aj tá kapsulka je z rastlinnej hmoty, z rastlinnej celulózy a nie zo živočišnej. Takže takto to vlastne vzniklo a takto sa to udialo. Takže ten hlavný kumšt, o ktorom hovoríš, tak spočíval v tom dať to dokopy, aby to bolo funkčné a účinné, správne nadávkované, správne pomery tých látok, aby sa naozaj napodobnil ten efekt tých pijavíc. To samozrejme sa nám na 100% nepodarilo. My to teda aj uvádzame, že zhruba na tých 70% sa to podarilo a tešíme sa z toho, lebo tie výsledky sa dosahujú a sme s tým veľmi spokojní. Práve ako tá pijavka, když sa zakousne, že tak tam stříkne do terány anestetické látky, analgetické látky, ale tyhle látky mohou u niektorých ľudí vyvolávať alergii. Vyvoláva? Môže to vyvolať? To je práve to bol práve ten kumšt, o ktorom sme hraveli, že sme potrebovali práve nájsť látky, ktoré by toto nespôsobovali. Aby práve tá inšpirácia toho, že nájsť niečo, čo nahradí účinok pijavíc,
aby to mohli aj ľudia, ktorí na pijavice, povedzme, majú alergiu. Takže na tento prípravok by žiadny človek nemal reagovať alergicky alebo nejak problémovo. Práve ja som, priznám, ja som to skúšal, že mesiac tady ten Herodovital a na mě to působilo tak, že mi to zharmonizovalo trávicí trakt. Jo. Určitě to bude mít účinky ještě jiné, že to člověk za krátkou dobu nepozná. Třeba může to mít účinky na klouby nebo na cévy, tak jako látky z pijavic? Ano. V podstatě, keď sa budete zaujímať o tento produkt Herodovital, tak viac menej všetko, čo nájdete v souvislosti s pijavicami lekárskymi, tak v podstate každá tá indikácia alebo každý ten problém, ktorý sa rieši s nimi, tak v podstate by sa mal dať riešiť aj s týmto produktom. Takže odpovede je, že áno, či už by išlo o chronické zápaly klbov alebo chronické bolesti, množstvo iných ďalších diagnóz, ale hlavne prioritne je to pre ľudí, ktorí majú srdcovo-cievne problémy. Či už sa to týka krvi, ciev alebo srdca ako takého. Ako mnoho ľudí asi to neuvedomuje. Akurát dneska sme mali spoločný obed s Jiži Krampolom a bavili sme sa aj na túto tému. Tak mi to potvrdil, že naozaj je to tak, že minimálne polovica z jeho kamarátov a jeho známych vôbec netuší, že srdcovo-cievne problémy sú veľký problém, že je to zabijak dnešnej doby. Väčšie než čokoľvek iné. A tým pádom je veľmi zanedbávaný tento problém. Takže tie látky, alebo teda pijavica sama o seba, prenesená do tejto kapsulky, v úvodzovkách samozrejme, tak je nasmerovaná práve na predchádzanie ako prevencia srdcovo-cievnym ochoreniam. Či už ide o trombozu, o krčové žily, o infarkty, mozgové príhody, rôzne druhy embolí, tak na to všetko je to zaujímavé. Ja som to bral současně s tým molekulárnym vodíkem. Ako človek šlape na tom kole, tak to bral na regeneraci. Môže vzniknúť nejaký synergický efekt, když sa to bere současně? Áno, my to v podstate opakovane spomíname. Ak diváci budú mať záujem, tak si môžu vyhľadať aj našu predchádzajúci rozhovor s kolegyňou o molekulárnom vodíku. Tak ja to iba veľmi v krátkosti zhrniem celú tú prednášku alebo ten rozhovor, ktorý sme mali. Molekulárny vodík alebo jeho hlavnou výhodou molekulárneho vodíka je, že čistí cesty. To znamená, vytvára priestor na to, aby to, čo vy dáte do seba, v tomto prípade je to jedno, či to bude výživná strava, alebo či to bude nejaký multivitamín, alebo či to bude dokonca aj priamo nejaký farmaceutický liek, ak je nevyhnutný. V podstate je to jedno. Ale ten molekulárny vodík vlastne pripravuje cestu a robí cestu tomu, aby všetko, čo dáte do seba, sa dostalo tam, kam má, účinnejšie a rýchlejšie. A to isté teda robí aj s tým Herodovitalom. Herodovital, okrem toho, že má tam nejaké účinné látky, ktoré majú priamy nejaký efekt na telo, či už je to protizapalová látka, alebo prírodné antibiotikum, alebo na prekrvenie, oddelenie červených krviniek, erytrocitov od seba, tak je tam aj vysoká dávka výživy na steny ciev. Či už sú to tepny, krvné cievy alebo lymfatické cievy, tak to na to vplýva. Takže ja keď si dám vodík pred Herodovitalom, alebo teda v celkovom tom užívaní v tej kombinácii, tak vlastne ako keby zvyšujem efektivitu alebo schopnosť vstrebania sa do tela tých látok. A to platí pre všetko ostatné, čo ten človek by užíval. Určite by diváky zajímalo, jak vlastne ty preparáty brát pred jídlem, po jídle, s jídlem. Základná dávka, takzvaná preventívna, je určená tak, že sa užíva jedna kapsulka denne. A to je najlepšie pred jedlom, aspoň tých 10 minút. A v prípade, že by ten človek vstupoval do tej myšlienky užívať to v rámci silnejšej prevencie alebo až možno kombinácie s nejakým zdravotným problémom, tak môže toto dávkovanie zvýšiť maximálne na 4 kapsulky za deň. A tie 4 kapsulky preto, lebo sa vychádza zo základného potenciálu toho produktu, toho preparátu.
A ten potenciál spočíva v tom, že 4 kapsulky nahradia zhruba 70% účinku jednej pijavice. Takže a tá normálna bežná dávka pijavíc je zhruba 4 až 7 pijavíc za týždeň. Takže preto to dávkovanie, to maximálne sú 4 kapsulky na jeden deň. A teď otázka taková pro moraváky, jak se to snaží s alkoholem? Nie sú mi známe žiadne nejaké interakcie s alkoholom so zvýšeným, takže malo by to byť v poriadku. Čili je to jeden z malá léku, na ktorý sa dá pít, jo? Tak. To budou brát doktory hlavně teda v tom případě. Jsou nějaké potraviny, které mohou snížit účinek? Nemyslím si. Jediná potravina, která má napadá, alebo teda v souvislosti s potravinou, tak jsou vysoké dávky vlákniny. To znamená, že ak by ste užívali zvýšené dávky vlákniny, které si pridávate, ja neviem, do jogurtu alebo do ovsených vločiek, ako je psyllium alebo nejaký iný druh vlákniny, tak to je jediné, čo by mohlo nejakým spôsobom spomaliť vstrebávanie tých látok, lebo tá vláknina vlastne obalí ten obsah a tým pádom by to mohlo spomaliť ten účinok, ten efekt. Takže v prípade, že by ten človek mal z nejakého dôvodu potrebu užívať veľké dávky vlákniny kvôli nejakým črevným zdravotným problémom, tak to odporúčame oddeliť viac ako hodinou. Ešte mi napadá, lidi jdou niekdy na operaci, třeba nevím, bypass. Je to vhodné předtím zvýšit dávky? Nebo dá se takhle připravit na operaci? Ta účinnost látok, která tam je v souvislosti s oddělováním červených krvní od seba, teda s antikoaguláciou jako takou, tak vysloveně před plánovanou operáciou by som nezvyšoval dávky. Nechal by som to na tej preventívnej dávke jednej kapsulky denně. A tato dávka aj v případě nutnej urgentnej operácie by nemala spôsobiť žiadnu komplikáciu. Yeah. Ale v prípade, že ten človek je, má plánovanú závažnú nejakú operáciu, tak kľudne nech sa poradí so svojím ošetrujúcim lekárom o vhodnosti, lebo všetky tie účinné látky, ktoré tam sú, tak sú všeobecne známe v zdravotníctve. Bych řekl, dnešní civilizační choroby sú, že muži nemohou mít děti, jo, mají problémy se spermiema a ženy mají záněty. To jsou takový dneska denní problémy naší populace. Může to pomoct? Myslím si, že určitě ano, lebo v podstatě jedna z vlastností, kterou má ten produkt, tak je právě potlačení zápalov a zlepšení prekrvení a prekysličení. Uh-huh. Takže pomáhá to nielen všeobecnej potencii jako takej, ale aj prekrveniu spodku malej panvy, prostaty, takisto u ženy, takisto to malá panva, maternica, vaječníky. Takže všetko v prípade neschopnosti počatia dieťaťa, tak všetko, čo prekrví túto oblasť, tak môže napomôcť. No a čo sa týka zápalov, tak jedna z hlavných zložiek, ktoré tam sú, tak sú určené práve na tie zápaly. Tým pádom, v podstate, keď sa bavíme o idiopatických diagnózach, o idiopatických zápaloch, to znamená zápaly s neznámou príčinou, tak to všetko vlastne pomôže potláčať tieto zápaly a tým pádom zvyšovať celkovú tú efektivitu imunitného systému. Lebo veľmi často imunitný systém je problémový len kvôli tomu, že samo telo tým, že akým spôsobom je uspôsobené v tej chvíli, to znamená zanesené, znečistené, v podstate spomalené, tak tým sa vlastne prejavuje tá neschopnosť alebo nedostatočnosť tej imunity. Hej, že nie je to vždy o tom, že to telo má zlú imunitu, ale veľmi často je to o tom, že to telo je v takom probléme, že vôbec neumožní, aby tej imunite aby fungovala. Yeah. Nejlépe se takové produkty pochopitelně ověřují na lidech, kteří jsou pod nějakou zátěží, třeba sportovci. Máte ve svém portfoliu nějaké takové významné sportovce? Tak určitě ano. Tak z pohledu třeba té české atletiky, tak je to určitě hodně známé jméno Petr Svoboda a z hokeje Roman Červenka, na Slovensku Jan Volko. To znamená, tak jak řekl Radko, tak účinky produktů tak se hlavně projevují na kapse krve, okysičení těla.
A de facto díky tomu, že právě krev je ta živá tekutina, která rozvádí veškeré nutriční látky, kyslík celým organismem, tak jak tady zaznělo, tak vlastně Hero Dovital není jenom na ten nízký, vysoký tlak, ale v podstatě dochází k ozdravnému procesu v celém těle. A tím, že jako společnost Hard Vigor máme zpětně možnost monitorovat zkušenosti od klientů, tak není to jenom oblast toho sportu, ale je to i celá dalších potíží, ať jsou to exémy, ať jsou to konkrétně problémy v rámci třeba i bolesti kloubu, tak i zde produkt Hero Vital má své zastoupení. Petr Svoboda, to je ten překážkář, co teď slavil ten zázračný návrat? Přesně tak. Čili to někdo nečekal, že se vrátí, že jo? Jedna věc je právě ten ozdravný proces, který mu pomohl vrátit se zpátky na vrchol. A druhá věc je, že stejně tak je to i rychlejší rekonvalescence, která vede k tomu, že se zpátky vrátil tréninku a dostal se opět na vrchol. No teď zaběhl světový čas, že jo, v Ostravě. Ano. Tak to je úžasné. Určitě to nebude zadarmo. Tak určitě vlastně celkově filozofie firmy je, aby jsme lidem dávali vysokou přidanou hodnotu, tak pro nás je samozřejmě důležitá spokojenost toho člověka a výsledky, což vlastně i prezentuje ten monitoring tě zpětné vazby. Kde to mohou lidi koupit, tady ty preparáty? Tak jednak vlastně je centrální web hardwareeurope.company, kde teda je možnost i zaslání vzorku, třeba konkrétně produkt Recovery molekulární vodík, tak je tam možné požádat i o zdarma zaslání vzorku. A takže web hardwareeurope.company. Dobře, tak já bych oběma přátelům tady poděkoval, jednak za účast, jednak za to, že nám připravili takovéhle zázračné věci. No a doufám, někdy zase se uvidíme a s něčím zase novým. A my děkujeme, Jaro, za pozvání. Děkujeme.